Hezký den, vážení diváci, vítám vás u třetího dílu Zdravého vaření se šmakounem. V dílech předchozích jsme se podívali na to, jak se šmakounem pracovat, případně jsme si vyzkoušeli práci s ním ve studené kuchyni. Dnes se podíváme na šmakouna v kuchyni teplé. Já jsem si dneska pozval hosta, její mistryně světa bikini fitness a profesionální závodnice Nikola Vajtrová. Já tě u nás vítám. Ahoj Honzo, ďakujem za pozvanie. Určitě se šmakounem pracuješ, používáš ho v kuchyni, takže jak? No co? Tak v podstate mne šmakoun rieši každodennú situáciu s pravidelnou stravou, či v príprave alebo aj off-season. Je naozaj pravda, že ja šmakoun jem taký, aký z tej krabičky vyjde, že ho vyberiem vlastne z obalu a zjem ho. Používam ho ako ja, tak celá moja rodina, všetci moji klienti, takže je to naozaj taká rozrastená pochuťka v tej mojej komunite ľudí. Samozrejme so šmakounom sa dajú robiť rôzne recepty, ako si povedal, či v studenej alebo v tej teplej kuchyni. Každý si to môže nájsť buď na tej facebookovej stránke, alebo po prípade na všetkých možných portáloch, kde šmakoun je toho celkom dosť už v dnešnej dobe. Samozrejme vymýšľať nové recepty, ale ako som povedala, pre mňa je to takéto úplné riešenie toho, že naozaj to vyberiem, zjem a mám o stravu postarané. Ty si pro nás připravila nějaké recepty, co to bude? Ja som si dnes pre vás pripravila dva recepty s použitím šmakouna v teplnej úprave, teda teplá kuchyňa. Skvěle, takže my se budeme podívat na to, co to bude. Takže ako prvý recept som si pre vás pripravila restovaného šmakouna so zeleninou. Poďme si povedať, čo budeme potrebovať. Samozrejme šmakouna, pre tento recept som si vybrala príchuť Mexiko. Ďalej zeleninu, a to papriku, por, cibulu. Takisto budeme potrebovať korenie, my máme čínske, ale každý si môžete zvoliť podľa toho, aké máte rád. Jasmínová rýža, ďalej zmes korení, sol, pokiaľ možno morská, a olivový olej. Suroviny sme si predstavili, poďme na recept. Honzo, keď ťa môžem poprosiť, pomôž mi s nakrájením zeleniny. Určite. Ja si vezmem na paškal šmakoun. Takže šmakoun ideme restovať. Ja šmakoun restujem bez oleja, iba ho hodím na pánvičku s tým, že chytí takú peknú kôrku. Následne ho vyberem na tanier, trošku ho odstavím, príde na radu zelenina, samozrejme pod cibulu sa trošku olivového oleja dá, kto má olej, sprej, môže byť samozrejme aj to, je to trošku ťažké zohnať, ale dá sa. Takže hádžem šmakouna na pánvičku. Já si myslím, že si můžeme představit nějaké výhody šmakouna jako potraviny. Určitě je to vysoký obsah bílkoviny, téměř žádný cholesterol, respektive žádný cholesterol, žádný tuk a žádný cukr, což je ideální do diety, případně pro všechny, kteří milují zdravý životní styl. Samozrejme, ja som si všimla na šmakounovi tým, že sú rôzne príchute, každá má trošku iné zloženie v rámci tých sacharidov. Ja v tej príprave dosť často riešim aj nulky, teda 0 sacharidov. Vtedy si vyberám samozrejme šmakoun prírodný, ktorý má najmenej, ale môj najobľúbenejší je šmakoun Mexiko, ktorý aj teraz robíme. Ten má presne 6,1 g sacharidov na 100 g, takže ten taký bežný deň sa to naozaj dá. Takže šmakoun sa nám orestoval, ja ťa poprosím, vyber ho na tanier. Budeme ho krájať, ja zatiaľ dám variť rýžu. Môžeme prejsť k orestovaniu tej cibulky, takže dáme si naozaj len kvapku toho olivového oleja. Snažíme sa to robiť najzdravšie, ako sa dá. Já ti tam hodím cibuli. Hoď tam cibulu. Tak, a restujeme. Nakrájíme si šmakouna na kostečky. Ja zatiaľ už na tú cibulu prihodím ostatnú nakrájanú zeleninu, no zvládol si to výborne. Děkuju. Mohol by si mi chodiť domov pomáhať s varením, keď nemám čas. Budeš osobná kuchařka. Aj keď naozaj tie recepty so šmakounom sú veľmi rýchle, veľmi jednoduché, takže naozaj to stihne každý a už výhovorky typu ja nemám na varenie a zdravú stravu čas. Myslím si, že budú zažehnané. Vidíte, že sa to dá, takže keď to zvládneme my, tak vy určite. Takže skôr ako tam hodíme toho nakrájaného šmakouna, podusíme si trošku zeleninku, nech nám zmekne, zakrieme ju a chvíľočku počkáme, kým chytí takú tú
správnu konzistenciu. Tak prišiel čas, kedy môžeme konečne hodiť aj to korenie v podstate donútra na tú zeleninku. Ďakujem. Robím to takto, aby videli. Nebudeme dávať celé, ale naozaj jemne. Ten šmakón je dosť aromatický, najmä to Mexiko. Takže zamiešame to. Dobre, môžeš tam hodiť toho šmakóna. Dáme šmakóna. Nakrájaného na kostky. Predtým už orestovaného. Pomiešame, musím to chytiť, aby preplietli sa tie chute. Tá zeleninka začína byť už mäkká. Kvôli tej paprike treba trošku dlhšie podusiť. Pokiaľ sa vám to zdá veľmi suché, môžete podliať vývarom alebo čistou vodou. Myslím, že nám sa to urobilo celkom fajn, takže zamiešame, ešte necháme trošku dusiť. Keď sa nám šmakón v zeleninke trošku vyspinká, tak budeme nakladať. Šmakóna máme už hotového. Poprosím ťa, trošku ho dosol. Myslím, že koreniť ani nebudeme, záleží na tom, akú máte chuť. Dobre, stačí. Solíme. Premiešame. Môžeme to už vypnúť. Vypni. Rýža je už hotová, takže môžeme naberať. Podám ti talíř. Panierik, ďakujem. Teraz záleží, že či idem riešiť tvoju porciu alebo moju, takže... Řeš moji. Tak riešim tvoju, počkaj. Dobre. Páči sa. A ja k tomu přidám šmakóna. Ja šmakóna, ja zatiaľ riešim svoju porciu. Aby na tebe zbylo. Buď tak dobrý. Super. Tak, a můžeme ochutnat. Poďme na to. Dúfam, že ti to bude teda chutiť. No, já myslím, že se to povedlo, takže my se můžeme vrhnout na druhý recept. Jsme u druhého receptu, Nikol, můžeš nám ho představit? Tak našim druhým receptom je zapekaný šmakón a la francúzske zemiaky alebo francúzske brambory. Poďme si predstaviť suroviny, samozrejme šmakóna. Pre tento recept sme zvolili šmakóna hovedzieho alebo prírodného. Zemiaky, vajíčka, z ktorých budeme potrebovať viac menej bielka, por, paprika, strúhaný syr, samozrejme potom na dochutenie korenie, sol. Suroviny máme predstavené, poďme si teda rozdeliť prácu. Keď ťa môžem poprosiť, potrebujeme odstrediť vajíčka, takže dať preč žltok a necháme len bielka. To zvládnu. Ja zatiaľ nakrájam zemiaky a zeleninu. Všetko nakrájame na kocky, včetne šmakóna. Myslím, že si to môžem potom aj rozdeliť, uvidíme, že kto bude prvý. V podstate, čo ja mám rada na šmakónovi, je naozaj možnosť tých variant, ktoré sa s ním dajú robiť. Sú to veľmi rýchle, zdravé a ľahké recepty. Samozrejme zvládni ich či začiatočník, alebo aj hospodinky alebo gazdinky, ktoré už s tým varením skúsenosti majú. Ale čo je najpodstatnejšie, nielen, že je to zdravé, ale dá sa pripraviť naozaj chutne. Záleží len na tých chuťoch v podstate, že čo k tomu šmakónovi pridajú a akým spôsobom ho urobia. Dá sa to spraviť na naozaj veľmi dietný spôsob, ale napríklad varianta našich vajíčok. My používame bielka, niekto ich môže zaliať proste celými vajicami. Jasne. Takže sú tam varianty, možností. Dala bys nám nějaký tipy, co ty třeba máš nejradši jako jídlo ze šmakóna? Ja mám veľmi rada zapekanú brokolicu s karfiolom. V podstate takisto je to podobný recept ako s týmito zemiakmi. Takisto to zalievam bielkami. V podstate kombinujem dvoch šmakónov, prírodný a Mexiko. Ja mám najradšej Mexiko šmakón. Používam trošku na dochutenie kečup, že to len tak jemne
postriekam ten kečup, tak do toho zažerie, chutí mi to veľmi. Takže je to taký veľmi zeleninový produkt, ale ten šmakón tomu naozaj dodáva tie bielkoviny, ktoré ja ako športovec potrebujem a ktoré potrebuje v podstate každý človek, či športovec je, ale aktívny alebo menej aktívny. Takže nie je to úplne produkt len pre športovcov, ale naozaj aj pre tých normálnych ľudí, ktorí sa zaujímajú o ten zajtrajšok. Že ako bude vyzerať to ich telo, ako sa budú cítiť, lebo je to ruka v ruke. Přesně tak, jak si říkala, šmakoun nás na poměrně dlouhou dobu zasytí, ale zpátky k našemu receptu. Ty už máš brambory pokrájený, takže co s nimi budeme dělat dál? Keď ťa môžem poprosiť, nakrájaj šmakouna na kostičky, na kocky, tak ako sú zemiaky. My už máme nakrájané vlastne zemiaky, papriku a por. Por som krájala na také kolieska, aby boli z neho také vlásky. Lepšie sa to potom urobí, je jemnejší, prejde tými chuťami. Postupne budeme vrstviť. Počkám na to, kým ty dokrájaš šmakouna. V podstate vajíčka máme rozbité, bielka nachystané, žltky odstredené, takže už sa to bude len vrstviť. Tak, suroviny máme pokrájené, takže můžeme začít vrstvit. Začneme bramborama. Áno, presne tak. Takže jemná vrstva zemiakov. Nasleduje paprika, budeme to robiť takto rukami, aby sme to nevysypali. Teraz šmakón si na rade. Já ruce nepoužiju, protože nejsou tak zdatný. Dobre. Posypeme porkom. Ešte trošku. Takže toľko prvá vrstva. Môžeme dať druhú. No aj sme to presne minuli. Takže teraz paprika. Aby sa Dáme nám to tam všetko. hezky opekl, tak ho dáme nahoru. Ešte ho prikryjeme tým porkom. Dobre, dáme už len jemnú vrstvu toho porka, nech sa nám to zmestí do misy. Je to celkom objemné, ale je tam veľa tej zeleniny, takže nemusíte sa báť toho objemu, nie je to nejaké ťažké jedlo. Tak, co s tím bílkem? Tak a teraz rovnomerne zalejeme. Pokud rovnoměrně, tak to nechám na tebe. Dobre, takže v podstate zalejeme to takto tým. Já jen připomenu, že jsme dali 5 bílků tady na ten objem. Bielkom. Tak, urobiť to takú kôrku. Soliť, koreniť budeme potom. Syr pridáme až posledných 5-7 minút pred vybratím z trúby, takže šup tam. Takže můžeme dávat do trouby. Jsme uprostřed pečení, takže si vyndáme Šmakouna z trúby. šmakouna z trouby. Tak. Prišiel čas posypať ho syrom. Každý ako má rád, môžeme dať kľudne trošku viac toho syra. Samozrejme všetci, ktorí majú dietu, vedia, že ten syr, toho syra by sa mali vyvarovať, takže toto je skôr taký recept pre tých menej aktívnych športovcov alebo neprofesionálnych športovcov. Šup naspäť do trúby. Tak. A závěrečné zapečení. Na tom syre budeme vidieť, kedy to je, takže keď sa tak roztopí a vznikne z toho taká jednoliatá vrstva, vtedy šmakouna zapekaného vyberáme a podávame. Na závěr ochutnáme, že já tě poprosím. Páči sa, dúfam, že ti bude chutiť. Já doufám taky. Poď do toho, aj keď ten syr. No, je to výborný. Takže tak skúsim šmakouna. Super, aj v tom prírodnom šmakounovi cítim celú tú chuť všetkých tých
ingrediencií, ktoré sme tam dali. Ani sme nakoniec nepoužili sol korenie. Myslím, že je to taká dietná fajn chuť. Je to akorát. Takže já ti poděkuji, Nikol, na účast na tomto dílu. Ďakujem za pozvanie. A vás pozvu na díl následující, v kterém už si představíme štíhle, nudle a práci s nima. Takže nashledanou. Majte sa pekne.